Proste, že nemáme nárok. Belgická misia sa dnes skončí, ale už zajtra chcú poslanci rokovať na pôde domáceho parlamentu vo slovenských Rómoch. K dispozícii budú mať osobné skúsenosti. Televízia Markýta, Ivan Janda. 1. júla vstúpil do platnosti zákon, podľa ktorého mohlo neštátne sociálne zariadenie. Trojka. Belgicku sa dokonca vážne otriasa kreslo ministra vnútra. Medzi belgickými parlamentármi bol včera Košiti aj predseda zahraničného výboru senátu Verdivier, ktorý bol počas procesu voči spôsobu vyhostenia slovenských veľmov fyzicky napadnutý belgickou políciou. Tento postup belgickej strany a belgického kráľovstva, že vlastne na ruky napísali ruským občanom čísla a písmenka, kde ich vlastne označili vlastne hrubé porušenie medzinárodnej konvencie o ľudských a občianských právach. Nemalo by sa to stávať v súčasnosti na konci druhého tisícročia. Oni vlastne vyhnali ako Židov za druhej svetovej vojny, kde Romovia mali nálepky na rukách s číslami a takto ich transportovali na Slovensko. Ako sa k tomu chcete postaviť vy? Stávame sa k tomu ako Romská občianska iniciatíva tak, že dávame podnieť na Medzinárodný súd do Hágu, kde teraz mi aj prisvedčil tento poslanec, ktorý sa zúčastnil protestných akcií, že nám bude svedčiť ako svedok. Belgickí senátori, ale aj predstaviteľ hnutia proti rasizmu, antisemitizmu a xenofóbii Max von Randeni a známy antropolog Alain Renier si vypočuli ostrú kritiku na adresu belgickej aj slovenskej vlády. C'est une question de mon avis, je dirais effectivement ce qui s'est passé, et je crois que la Belgique, effectivement, par rapport à un certain nombre de conventions internationales, ne les a pas respectées, notamment... A chapitre na moje výkud poviem, a si myslím, že belgická strana mi nerespektovala určitý rád medzinárodných konvencií. Je pense que notamment un des protocoles additionnels à la Convention européenne des droits de l'homme, interdit explicitement la déportation collective d'étrangers. Et l'article 14 de la Convention européenne des droits de l'homme interdit toute mesure à caractère discriminatoire en vertu de l'ethnie de la race. Na základe rasy alebo etnie. Že vespa policie v koncentračnom tábore sa nečíslovalo ľudí. Písmenka a čísla. Záverečné stanovisko senátora Budiera je celkom zhodnotiteľné. Nie bolo za to, aby slovenskí Rómovia zostali v Belgicku, ale ani za to, aby vyhostili takým spôsobom. Politické grémium rómskej inteligencie a spolunadývanie v sobotu rozhodlo, aby predsedníctva miestneho úradu Košickej mestskej časti Unie 9 Tibor Lóra do 30. októbra ukončil svoju činnosť vo funkcii predsedu a vrátil sa do Bratislavy. Finito.